Banskoštiavničanom sprostredkovať veľmi krásny projekt si ako šálka dobrej kávy, ktorú pre nás vybrala Janka Liptáková. S Ferkom Kovárom sme si práve hovorili, že to je nádherná vec, pretože je to o vzťahoch dvoch ľudí, vzťahoch dvoch osamelých ľudí, ktorí nájdu k sebe cestu a tú cestu treba hľadať jak medzi starými, tak aj medzi mladými. A to pojenie cesty, cieľ cesty je vzťah a láska. Milí Štiavničania, dáme si spolu šálku dobrej kávy 23. v piatok o 19. hodine vo vašom milom divadielku. Čaká nás chvíľka, šálka dobrej kávy, vtipná, milá, niekedy trošku aj vážna, ale spolu s vami prajem vám zatiaľ príjemný večer.